Dámy a páni, zdravím vás z novej hry, z kompletne novej série s názvom Tropický simulátor. A v tomto simulátore budeme hrať za túto krásnu kostru. Robím si prdel, dámy a páni, vítajte u ďalšej časti z hry Gas Station Simulator, ráno už to tu bubnuje a som rád, že môžem opäť natáčať a medzi tým, čo som nebol aktívny, som spravil pár zmien. Prvá zmena je, ako môžete vidieť tu vnútri, že som to tu trošku vynovil. Ďalšia zmena je to, že ako môžete vidieť, máme skoro $640. Ďalšia zmena je to, že som toto tu kompletne vypratal, ako môžete vidieť. Toto som tu pekne celé vypratal a ďalšia vec, čo sa mi podarila a za čo som strašne rád, podarilo sa mi dostať z toho prostého bodu, čo sme videli v minulej časti. Dobre, dámy a páni, ja som na bode mrázu aktuálne, pretože nemám penáze, nemám produkty na pumpe a dochádza mi benzín. Viete, čo to je? To je proste kritický bod. Preto mám vlastne aj $640, pretože som celú dobu hral a šetril peniaze. Áno, vidíte, máme tu novú poličku na alkohol. Ideme vybaviť zákazníkov, pretože už sa nevedia dočkať. Dobrý deň, mal som menšiu dovolenku, ospravedlňujem sa. Nice, výborne, máme $700 a máme zvednúť telefón, ako môžete vidieť, striček má pre mňa pár slov. Dúfam, že ma nechce zhejtovať ten tupec. Spravíme tieto auta, spravíme zákazníkov a ideme na strička. Tak, auta by sme mali, ideme sa povenovať teraz zákazníkom. Konečne som tu, áno, viem, že som vám chýbal ľudia. Poďme ďalší. Ja musím ešte so stričkom kecať. Tak, to super. A ideme teraz pokecať s tým našim stričkom, aby sa toľko nehneval, že musí tak dlho čakať. Á, už to tu vyzváňa. I see you're putting hard work into keeping your station running again, kid. Good, good. I wouldn't have it any other way. I just wanted to remind you, I'm not the only one judging your performance. Sure, your uncle knows better how to keep a business going and wants to see you flourish. But my approval only goes so far. The real approval you need to watch out for is the one given to you by your customers. If word of slander gets out, you might even sell Egyptian diamonds for free, and nobody will bat an eye. Keep those customers happy, you hear? Striček nám povedal, aby sme vlastne... Bude mi tu brnka do videa. Striček nám povedal, aby sme vlastne sa starali o to, aby zákazníci boli spokojní. Ideme kúpiť toaletu, konečne, aby sa zákazníci mohli konečne vysrať, alebo ja neviem. Tak, 150, dobre, poďme na to, výborne. Toaletu máme odomknutú, aj o to sa budeme musieť teraz starať. Ukliť toaletu pomocí koštete. Tu sa snáď slony vysrali, mám taký pocit, ty vole. Ale OK, máme to, bola to rýchlovka celkom, ale zároveň toto musíme povyhadzovať, pretože nechceme tu mať bordel, chápeš? Nechceme tu mať jednoducho bordel, takže toto všetko ideme povyhadzovať. To čo je? Čili paprička, ty vole, či hovná les? Fuj, do ruky to chytať, také nehygienické. V zrkadle sa nevidíme samozrejme, to by bolo asi až moc by som chcel od tejto hry. Dobrý, čo si prajete? Ja vám vyhoviem vo všetkom, dúfam, že teraz mi tovar neodletí, jak v minulej časti, pretože sa naserem. Tak ma aj teraz nakupujú tí vole tí ľudia jak blázniví. Ale mne sa zdá, že ja môžem teoreticky si tú stanicu aj vylepšiť. Aha, dielna, no ideme na to. Potrebujem postup v hľadaní. Čo? Jaký postup v hľadaní? Poďme sa venovať zákazníkom chvíľu, pretože zákazníci sú proste to, z čoho my zarábame. Tak, výborne. Poďme objednať nejaké veci, pretože už je tu proste prázdne. Objedáme si alkohol, jasnačka, musí byť. Takto. Potom objedáme ešte svačinky. A takto. Uvidíme, koľko sa na to vojde do skladu. Damn! Nemôže byť, dobre, tak nič. Dá sa, ty vole. Dá sa tak málo musím nakúpiť, ty kokos, no nevadí, no. Aj vecka musí teraz už udržovať. Plné odpadky, Ježiši Maria. Poďme, to musíme vyriešiť, to takto nemôže byť. To vôbec, taký smrad tu nebude ani náhodou. Áno, už som na ceste, jasnačka. Ježiš, ešte tu je nejaký bordel. Prečo niekto vyhadzuje živú rybu? Mňa sa ani nedá chytiť, nikto si nedovolí. Otvorí akvárku a šáhnuť na mňa. Tou nechutnou sieťkou špinavou, len hneď mi ju rozkušem. To si nevážite takto zvieratá ľudia, akože halo. Dámy a páni, kokos, ja som normálne šťastný, že môžem natáčať. Ja už som mal takú chuť do toho natáčania, že by ste tomu neverili. Zvýš hodnotenie popularity stanice o 1. Čím vyšší úroveň popularity, tým väčší provoz, čo znamená víc zákazníkov.
už nám prichádza auto, takže musíme otvoriť si sklad, lebo nám prichádza auto a pekne som toto vyčistil, mám pocit. Jasnačka, už idem. Vítaj. Mal som dovolenku menšiu, brácho. Paráda, dobre, díkyčko, maj sa, čus. Maj sa, ježi, počkaj, ešte brány musím zavrieť, ty vole. Skoro by som na to zabudol. A nechcem, aby ma to niekto vyčoroval. Musíme nejak zvýšiť naše hodnocenie stanice a neviem, jak sa to robí. Ale už sa nám to tu celkom pekne rozbieha, musím uznať. Už to tu naberá otáčky celé. Doplníme tam alkohol, dáme tam všetko takto. V podstate ja na tejto pumpe nemám nič len alkohol. Predstavím vám kamaráta s mužnou záľubou. Rúbe fľašky alkoholu jednu za druhou. Kokos, tu je normálne naplnené už od začiatku, ty kokos, fakt. Zas tu nehali bordel, zas proste, oni nevedia po sebe upratovať. Majú tu koše a nevedia to po sebe vyhodiť, proste nevedia. A pome, trvá to, vieš čo, ty si počkať, že si dnes za ťa pozametať. Kým ty si vystúpiš, ty kokos, tak ja to budem mať zametené. A ešte aj toalety pozametáme, pretože proste prečo ne. Hello. Kokos, jak ma myklo. Kriste paje, to mi nerob toto už, ty vole. Ja si tu zametám a nie tu niekto vyleze zo záchoda, no s Bohom. Dobre, postaráme sa o zákazníkov a povieme to tam vymalovať. Tak, $54, tak sa mi to ľúbi. Zachováme 1000, dámy a páni. Dobre, poďme to tu vymalovať do nejakej peknej farby. Ukáž alt. Čo tam dáme? Ako tam dáme farbu? Dáme som tam bielu, lebo však vecka bývajú väčšinou biele. Ak nebudú predsa zákazníci chodiť na takéto otrasné hajzle, kde proste steny vyzerajú, jak keby ich, kokos, ja neviem, škrabali, neviem čím. No hej, to tu je krajšie, hej, to tu vyzerá lepšie. Nazdar, ide sa vysrať, dúfam, že si to užiješ. Ježiš, tu ma čakajú, normálne nemám pokoj, ja nemám pokoj. Áno, jedna fľaša, druhá fľaša. Toto je proste hra, kde musíš byť rýchly, chápeš? Natankovať, za mnou dochádza palivo. Tak, mal by som zase objednať. 2-3, ty vole, dobrá cena, parádna cena. Máme tam 200 litrov. Dobre, toto keby som mal na to peniaze, tak by som to kúpil a mám menej, takže to mi nepomôže. Toaleta, no, toaleta je, dobre. Jak ste sa mali, dáma páni, kým som tu nebol? Dúfam, že vám chýbali videjka z tejto hry a už nám prichádza palivo, takže ideme tam. Pretože ja už som si hovoril, že kokos, už by som si aj natočil ďalšiu časť, ale mal som toto nejaké veci, takže sa mi nedalo úplne. Kokos, títo ľudia sú normálne nedočkaví, fakt. A ideš do ryti za to, že trúbiš, debilko. Tu nikto nebude trúbiť po mojich ľuďoch za to, že proste nevedia dočkať, ty kokos. Top of the line job there. Áno, nekecaj. O, ja som splnil oko, ani neviem jak. Jo. Díky za potlesk. Kúp si dielnu, jo, ideme si kúpiť dielnu, dáme pani, ale ešte predtým sa postaráme o zákazníkov, pretože sú už nedočkaví, ak môžeme vidieť. Proste naši zákazníci sa nevedia dočkať. Ešte si počkáte, ja idem ešte tuto riešiť pána, alebo áno, pán, dobre. Tak, a teraz ideme spraviť to, čo som už dlho chcel, ideme vylepšiť našu dielňu. Teda stanicu. Je to tam. A odteraz, dámy a páni, budeme robiť aj auta. Hádam sa nám to v tejto časti aj podarí. Idem si rovno nakúpiť nejaké veci na to. Zamčeno? Jakže zamčeno? Prečo zamčeno? Počkaj na klienta v dielne a oprav mu auto. Aha, to je takto. Dobre, ideme si počkať, no. Oha, ty kokos, dobre. Tu máme náradie všelijaké, ako môžete vidieť. Zase mechy, ty kokos, zase mechy, furt len mechy. Nebude proste žiadny bordel tu nebude, proste nebude. Zase ďalšie krabice, zatiaľ kým nám dojde klient, tak ja si to tu aspoň vypracem. Nech to tu mám pekné, viete, ak dáma páni. Toto tam tiež preč, to tam nechcem. Bytočnosť, tak, daj to do fakes. Ale mne sa zdá, že z tohto sa strašne dobre zarába. Dielna, môžem si objednať, nemôžem si objednať ešte nič. Musíme počkať na zákazníka, no. Ešte predtým ideme sa postarať o našich milých zákazníkov, pretože musíme zarábať, viete, ak. Peniaze sú proste peniaze. Ešte pozrieme, či môžeme kúpiť ďalšie police. Zmrzlinové police, ty vole, skúsime to. Ale mám málo peňazí, to mi zase nezostane nič, ty vole. Nemôžem to teraz ešte kupovať. Cigarety by som mohol nakúpiť, vidíš to? Cigaretky na 2 ťahy. Kúpim nejaké lacné, čo je tu lacnejšie? Za 30, tak to kúpime jedny cigošky, tak super. Teším sa, keď budeme mať zákazníka v dielni. Zákazník garáži, poďme na to. Dobrý deň, dobrý, zdravím. Čo treba? 3, 2, 1, ideme na to. Ja si to nepamätám, jak sa to robilo. Koleso. Potreba kolo, aby
isté. Aj tuto vzadu je kolo, aha, už to chápem. Kokos, normálne car mechanic simulátor na pumpe, ty kokos, prísahám. Dober to preč, tak, daj tam druhé. Som zvedavý, čo za to dostajeme, koľko za to bude. Pozrieme ešte ďalšie kolesa, či nie sú vyfučané. Ukáž to, nepotrebuješ nič doliať, netreba nič na motore, netreba, vyzerá to tak, že netreba. Čo ti treba ďalej, by som chcel vedieť. Odstraňovač škrabancu, tekere, to je toto? Áno, to je toto, dobre. Ideme mu odstraniť škrabance, pretože máme doškrabané dvere. Tomu ver, tak toto vyzmizíkujeme poradne. Vygumuj to odtiaľ preč. Jaký to-do list tam mám, ty vole, normálne. Nemáš rozbité zrkadlo nejaktoré, ukáž to. Či si náhodou nezničil. Zrcátko, nové zrcátko, kde máme nové zrcátko? Toto, tak. Ideme vám dať dokopy zrcátko. Nové zrkadlo, výborne. Ty koko, 155, dobré. Ale musíme pokračovať, pretože máme tu strašne moc roboty. Pozrite sa na to, dáma páni, čo tu je roboty normálne nekonečno. Niekto mi tam trúbi, už mi asi došla dodávka. Pôjdem tu vyriešiť za chvíľu. Tak, Sorko, musím si odbehnúť, musím ísť spraviť toto, pretože môj dodávateľ nepočká a je nedočkavý. Áno, už som tu, nekecaj mi tu. A nesťažuj sa. A ticho! A ticho! A ticho! A ticho! Jak Jimmy Baron. A ticho! Tak, beriem si svoje veci. Kokos, normálne koľko roboty a teraz mám normálne, to je neuveriteľné. Hen kúkajte ten zoznam, čo tam mám, ty vole. Normálne už prestávam stíhať, už by to aj chcela aj toho pracovníka, že by som ho dal sem na pokladňu a proste mali by sme tu pracovníkov, viete ak. Tak, doplníme si zatiaľ cigošky, dáme tam všetko, tak. Mne sa zdá, že už môžem mať 300 litrov paliva, mám pocit, ale nie som si istý. Tak, musel by som to pozrieť. Plné odpadky, zase ty kokošek. Čo vy robíte, halo? Musíme mať peknú reputáciu, viete ak? To nejde len tak, že hala bala. Proste musíme mať dobrú reputáciu na našej pumpe, aby to proste fachčilo, aby sme prevalcovali aj Slovnaftku, aj Shellku, aj všetky pumpy na svete. My budeme najlepší, ku nám budú chodiť všetci. To bude len konkurencia ostatné. Ideme si tu pozametať. Pozametáme si pred vlastným prahom, jak sa říká. Ešte záchody musíme pozametať, pretože aj tu máme šlápanec. Dostaneš flákanec. Šlápanec. Flákanec. Aj tuto. To akože vonku by mi to bolo jedno, úprimne, hej. A ešte dobre, urobím to, vypracem to tu, keď už to chcú. Aha, ďalší zákazník v garáži. A ideme na to. Som si mohol popozerať, vidím koleso, takže ideme pre koleso hneď, bum. Kokos, normálne konečne sa to rozbieha tá hra, už sa tu nenudím. Už tu prestáva byť nuda, čím ďalej, tým viac. Každým partom tu začína byť menej a menej nuda. Pozrieme škrabance, či nemáš. Jasné, že máš, takto. Výborne, $110, kokos, ale ide to dobre, ľúbi sa mi to. Ešte keď bude tá myčka, ty kokos, budeme tam mať peniaze, tu budú peniaze, všade budú peniaze proste chodiť. Vypracujeme si tu tieto kolečka. Nemôže byť ten kontajner tuto napríklad postavený, ne, musí byť hen tam proste. Tam v riti musí byť. Dobre, ideme sa tuto postarať ešte od našich ďalších zákazníkov zase. Zaraz. Tak, you are lifesaver. Zachránil som ti život, no, ozaj. Jednu vec, to si mohol ísť do Teska, kámo. Diely, no, konečne si môžeme nakúpiť pneumatiky, odstrňovačského, epici páska, motorový olej. To ešte nemôžeme, môžeme zatiaľ len tieto 3 veci si objednávať. Nová pošta, zás ty kokos, pošta, furt, pošta. Pošta, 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 pošta. Objednáme si, ja neviem, pneumatiky. Potom tento odstraňovač skiel, toto, teda odstraňovač škrabancov takto. Dobre, takto si mi to objednáme, super, splnili sme okol. Když nakoniec vůz přijede, vybav všechny automobilové díly do skladiště. No jasnačka, neboj sa ty nič. Neboj sa ty nič, ideme do garáže, no alebo ideme najprv spraviť tohto pána, keď už tu čaká. Nikto ďalší sa nám nehrnie, dobre, ideme spraviť do garáže zatiaľ. Kokos, no ja už potrebujem tu z tých spolupracovníkov. Vidím koleso, no jasnačka. Najlepšie je, keby si to auto pozriem proste ešte predtým, tak potom by som vedel, že čo chcem a nemusel by som tu proste hľadať, že čo chcem. Ale väčšinou to je tak, že oni chcú len proste sklo takto odstrániť škrabance, tu ne, tuto na kapote, aha, tak to ne, dobre, tak nič. Takže to som raz zbytočne mi chceš povedať, hej? Super, teším sa jak blázen. Čo potrebuješ? Á, potrebujem staré zrcátka, vymeniť. Díky, uži si auto, maj sa. Dobre, vypracujeme si to tu, pretože zase tu máme svinčík jak hovado, u paliva, u pokladne
hodne, všade máme zákazníkov. Ja len behám a behám. Ale strašne ma to baví, ty vole. Proste to je hra, kde sa jednoducho nezastavíš, že si neseneš takto, že ja sa nudím. Ďakujem krásne. Ideme pozrieť auto, už nám došli veci na auto. Ty vole, dívaj, však to je Avia. Naprísahám, kúkaj, normálne Avia. Doplň políciu novými súčiastkami do auta. Jasnačka, neboj sa ty nič, ja všetko doplním. A strašne sa teším, keď budeme mať dostupnú tú myčku, ty vole, to bude iný náklad. Nebudem stíhať normálne, zastúvame zákazníka, ja si pozriem, čo treba. Jedno koleso, potom asi škrabance na dverách, mám pocit. Zrkadla nevidím. A tu je ďalšie koleso. Počkaj, ideme najprv doplniť, musíš vydržať, brácho, je mi to ľúto. Takto, doplníme a doplníme. Tak, super, poďme na to. Ja idem rovno pre koleso, nech nezdržujeme, pretože proste v dnešnej dobe sa už servisov rýchlo robí, chápeš? Už mi to netreba 30 hodín proste. Do hodiny si spravený. Tak, pecka. Dobre, ideme teraz pre zrkadlo, ktoré máme rozbité. Toto máme rozbité, dobré. Škrabance pravdepodobne na dverách máme niekde. A tuto. Zaujímavé, že sa tam objavili, no. Aha, tu máme ešte ďalšie koleso, dobré. Tu by sa hodila taká hudba, taká nejaká akčná, vieš ak. A vyskočí nám tu nejaké výzvy, ako kam. Ideme natankovať 11 aut, obslúženie v obchode a opravené auta. Dobre, dobre. Tak, jedno auto. Ideme obsluhovať medzi zákazníkov. Budeme robiť všetko naraz. Jedeme. Musí to fachčiť, musí to leteť. Ale neviem to chytiť. Tak. 18 máme, keď kúpame cigarety, 18 máme. Ty vole, a musím zase vyčistiť proste stanicu, pretože tu máme zase bordel, samozrejme. Jasné, šlapance tu musia byť, ty vole, lebo nevedia si otrieť nohy na tejto rohoške. Musím tu mať šlapance, jak v chlieve. Idem objednať ešte palivo. Objednáme to, keďže máme dosť peňazí. Ideme zatiaľ obslúžiť ďalšieho zákazníka. Nech na to odsejpa, musí to fachčiť, chápeš? Tak, sorko, trošku som to netrafil, dal som ti trošku menej, než si chcela. Dobrý deň, čo sa praje? Ja si pozriem auto hneď. A tu vidím vyfúčané koleso. Dobre, poďme na to. Ja by som mohol odštartovať, že? Kde to bolo to koleso? Tuto. Vždycky len ty kokos, toto jedno predné koleso je vyfúčané. Max 2. Ešte tu nebolo auto, že by malo všetky 4 kolesa vyfúčané. Akože ani nemusí, lebo však to sú proste moje zásoby a prídem o ne, chápeš? Výborne, $95 kokos, ale ide to. Toto je dobre ziskové, to sa mi ľúbi. Tuto idú tie peniaze hore, to není jak benzín, že $50-60, tuto to ide furt. Krásny deň vám prajem, milí pane, áno. Tak, super. Áno, aj pán policajt došiel natankovať, jasnačka. Všetci tu po sebe vytrubujú. Have a nice day, majte sa krásne. Teraz som chvíľu hral My Winter Car, ale nejak ma tá hra neoslovila, takže som to proste vrátil. Ja som hral aj to My Summer Car, to ma tiež neoslovilo. Nemám ja mozog na také hry, na toto ja mám mozog, chápeš? Že proste doplňať a toto. Konečne chvíľu pokoja, ty kokos, konečne chvíľu pokoj, joj. A už máme zákazníka pri garáži. Ani som to nedopovedal a už máme ďalšieho zákazníka. Tak, plesknem tam druhé kolečko takto. Vymažeme ti škrabance, jasnačka. By ma zaujímalo, či sa to dá takto robiť aj v realite. Čo? Celkom bol som prerušený od natáčania. Každopádne pokračujeme. Toto vrátime, keďže to aj potrebujeme. A potrebujeme odstráňať škrabancov, jasnačka. Nevytrubuj, lebo ti vytrhne ten klakson a natlačí ťa do krku. Tak, vyfarbíme si tu trošku, tak, super. Ja som zvýšil úroveň popularity, super. Ale už sa blížim 1000, ty kokos. Musíme si pozametať tuto, pretože máme tu zase svinčík, áno. Už tu chodia ľudia, ty vole, jak na hlavnú stanicu v Bratislave. Tak, ja sa vždy zlaknem toho, že čo sa stalo proste, keď mi vyskočí tá vyššia úroveň. Už som na trojke, ty vole. Hrám to pol hodinu a už som na 3. úrovni. Poďme niečo kúpiť, pretože počkaj, ešte sa tuto postaráme o zákazníkov, takto. Auto tu nemáme, mohol by som zvýšiť cenu $3, ale ešte zatiaľ ne, ešte zatiaľ ne. Nás toto isté koleso, ale dobrý bordel tu mám, no nevadí, vypracujeme to, keď dorobíme. Poďme na to. Kolečko, rýchlo, musí to byť rýchla práca, chápeš? Každé zdržiavanie je proste, to je peniaze, chápeš? Čím rýchlejšie, tým viac peňazí nám dajú. No, výborne. Môžem si toto vyhodiť, ten chcem len prezuť. A ja to chápem, však už je zima, niektorí ešte majú letné, tak proste prezúvajú. Mňa by zajímalo, že či by existovali, mňa zajíma,
že či od tejto firmy je aj viac hier, že napríklad, ja neviem, simulátor obchodu, že proste by si viedol vlastný Lidl, vieš, alebo čo, ale v tomto štýle proste, že musíš odbiehať na viacero stanovíš, to by ma bavilo. To tam hodíme, než nám odnesú koše, tak to nahážeme to tam. Dobre, ideme zatiaľ k pokladni, policajta obslúžime. Už by sa mi mohli odomknúť nové regály, ty kokos. Áno, už letím. Great job, výborne, máme $1000. Ja normálne nemám čo kúpiť, ty kokos, fakt. Dobre, kúpime tie zmrzlinu, čo? Backpack, police, mrzlinový, takto, pekne to tam dáme. Ježi, počkaj. Ne, tak som to nechcel. Tak, paráda, výborne. Ale nemáme do toho čo dať, takže to musíme objednať. Kúpime zmrzliny všetky, takto, vykúpime to všetko, tak. To by sa nám mohlo vojsť do skoru. Nevojde, samozrejme. Tak, super, objednané. Tak, $30. Ideme do garáže, pretože teraz tu máme v garáži človeka. Pravdepodobne kolesa budeme chcieť prezúvať. Jasnačka, že hej. To je klasika proste, to je to isté dokola. To len sa chce naučiť ten cyklus toho, že vlastne ty robíš stále to isté dokola zatiaľ. Prezuté, vybavené. Zametáme to tu. Tu šlapance, furt. Zase mi sa mi to proste pleskne rybu len tak, že čo? Rybenku mi dajú. Posledné doby. Tak právě tam otravujú. Plný odpadky zase? Ale smrdí toto jak kanály, ty vole. Choďte už do p***e! Teď si daj si jablko! Ideme si vyčistiť dielňu zatiaľ. Vypracujeme si dielňu, zákazníci počkajú chvíľku, lebo ja tu mám proste bordel jak hovado. Samé pneumatiky. Ideme vyriešiť tovar, takto. Ja sa ho pokúsim vyložiť čo najrýchlejšie, nech to tu nezdržujeme. Bang, vypadni. Tak a ideme sa teraz venovať ostatným našim výzvam, čo tu máme. Zákazník upaliva, jasnačka, vytrubuj. Ešte chvíľu a uvidíš, čo to je. Počkám rovno aj na druhého, lebo zatiaľ nikoho nikde nemám. Pozrite, aký čaj som dostal, ja pani. Cheers. Ale my musíme mať prácu, teraz si pripíjať nebudeme, pretože my máme roboty a roboty nad hlavu. Zákazník u garáže, jasnačka, ideme na to. Pozrieme, čo tam treba. Ukáž, jasnačka, koleso, pravdepodobne asi aj škrabance. Mne už dochádzajú kolesa, ale hálo, však sa uklidnite s tým prezúvaním. Už není prezúvacia sezóna. Ďalej tam máme ďalšie koleso. Kokošek, mne kolesa dojdu, normálne prisahám, hen. Už posledné dve tam mám. Budem musieť objednať ty kokos, fakt veľa tých pneumatik. Škrabance predpokladám. Ne. Tak tu, jasnočka. Tak, všetko to zmažeme pekne, takto. Zrkadielka. To je proste stále to isté dokola, len sa musíš naučiť ten postup toho, že proste zrkadlo, kolesa, škrabance. Jednoduché. Ďalšie zrkadlo potrebuješ. Čo sa deje? Jasné, žena. Obidve zrkadla má rozbité. Kokos 250, dobré. Ideme ešte posledné auto natankovať, tak. A budeme mať hotovú ďalšiu výzvu, tak. A ešte teraz zákazníkov musíme dorobiť. Takže ja budem teraz robiť zákazníkov a ozvem sa vám, keď budem mať hotovú tú výzvu a budeme môcť upgradenúť našu stanicu. Kokos už $1200, to je aký brutál. Dobrý pán policajt, čo vás trápi? Ideme si doplniť tu naše zmrzlinky. Nebojde sa. Nebojde, máme plno. Posledné koleso. Takže keď máš dva defekty, tak si vlastne vybavená, lebo však. Ja mám posledné koleso. Zrkadlo. Takto. Tak, bum. Výborne. To paráda, tak sa mi to ľúbi. Pokračujeme. Zákazník u paliva. A čo tam hľadáš? To má okolo, čo tam? Není tam nič, čo chceš viac? Zväčšíme si parkovište. Keď už máme toľko peňazí, nech môžu viac ľudí parkovať. Á, dobrý deň. A jaká tma tu je, ty vole, chcel by tu viac svetla tu. Ja aj musíme kolesa objednať, no jasnačka. Počkaj, objednáme tam. Toľko stačí? Aha, nemám toľko peňazí, počkaj. Tak, konečne som ja tu trošku minul viac peňazí. Som rád, že sa ti to ľúbilo. Tak, ideme do garáže, pretože máme tu kopec roboty. Aha, nemám pneumatiky, kámo. Keď počkáš, dajme tomu 10 minút, dojde mi auto a budem mať pneumatiky, takže vydrž, jo? Už som naozaj nasratý do tam! Už je tu aj, takže vydrž. Riešiš, aké veci riešiš? Zatiaľ ti môžem porobiť škrabance, keď nejaké máš. Jasné, že máš. Porobím ti zrkadla. Dobre, to vrátime, to on nepotrebuje. A doplníme si pneumatiky, tak, super. A ideme ho dorobiť.
to znelo divne, ale dobre. Tak, doplníme pneumatiky, takto. Ty kokos, skoro celý regál, dobre, poďme na to. Som rád, že si vydržal, a že si neodišiel, vlastne nemôžeš, keď máš auto na zdvíhaku. Tak sa to robí, vidíte, dáme pani. Keď nechcete, aby vám zmizlo auto a máte málo zásob, tak vlastne zdvihnete ho na dvíhak a nemôže odísť. This is Elon Musk. No sťažuj sa, je mi to ľúto, že tam nie je to, čo ty chceš, no. What the hell? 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 Nemáme palivo, není. Viac paliva 2,5, to je dosť, ty vole. To je dosť, 2,50 za benzín. Musím objednať aspoň 100 litrov proste. Aspoň 100 litrov, lebo máme málo. Takže aspoň 100 litrov objednáme, lebo teraz je benzín strašne drahý na trhu. Nemáme palivo, musíš počkať, brácho, je mi ľúto. Ja sa zatiaľ pozametám. Môžem prefarbiť túto stanicu? Myslím, že môžem. Jasné, že môžem, ty vole, jasné, že môžem. A to si dáme na konci dnešného partu. Neviem sa zatiaľ venovať zákazníkom. No jo, ja už som tu nachystaný na teba, už ťa čakám, kamaráde, už som tu nachystaný. Tak pustíme tam palivo, nech tam jede a vy netrúbte. Jeden. A druhý, zmizni. Jaké kickflipy, hej. Pán policajt, ste v poriadku? Nebudete tu zavadať. Zmizni! Kde si išiel? OK. A ešte to som chcel dať, páni, áno. Minule som hral len tak pre seba. Jak sa dostane na stenu špina? No, to som chcel. Jak som minule hral, hej, sám, tak som takto tankoval. Tak som išiel tankovať, lebo vidím, že tam je auto. A tu boli dve auta spojené v sebe. Ja ti ukážem ukážku. Ja som to natočil. Akože netočím, ale toto som si fakt musel natočiť. To čo sa práve stalo toto? Teraz čo máme robiť? Akože mám natankovať dve auta naraz, alebo si mám vybrať, ktoré mám natankovať, alebo čo mám spraviť? $60, fajnovo. Zákazník garáž, plné odpadky. Ježiš, furt niečo, furt volačo, furt v kuse. Nech už mám 5. úroveň, nech už mám proste pracovníkov, lebo to sa nedá. Fajnovo, odšrobujeme takto. Je $1.50, za čo mi prišiel $1.50, čak som nič nespravil. No by sme mali a asi aj škrabance. Ne? Tak druhé zrkadlo? Ne, tak čo? Ja aj koleso, ja debil. Dobre, toto koleso a ty budeš vybavená, môžeš ísť domov. Môžeš manželovi povedať, že sme ti dobre spravili auto. Tak, perfekto. Výborne, som rád, že sa ti to ľúbilo. Príď aj na budúce. A dobre, nevytrubujte tu, však more nestíham. Som tu sám na celej prevádzke. Behám tu jak trkvas. Hore, dole. Potom sa mi zdivia, že nestíham. Tak, doplníme to. Ešte by sme mohli kúpiť snacky, no. Ideme kúpiť snacky. Oh shit! Tak, snacky sme doplnili. Teda objednal som ich, nebude to moc, ale však aspoň dačo. Musím objednať aj palivo, ale až keď bude v lepšej cene ho objednám, teraz ešte ne. Až na ďalší deň, keď bude nižšia cena paliva. No sťažuj sa, rozhadzuje rukami, však není tu to, čo chcem. Ide nám auto, jasnečka, samozrejme, áno. Ja už som pripravený s mojou pištolou, som pripravený ti to tam vsunúť. Here I come. Jasnočka, áno, samozrejme, vždy pripravený. Bacha, idem ja, prichádza mi dodávka. Jaký som dobrý, čo? Plynulý vjazd. Nechápem, za čo mi prichádza to $1.50, čo to je? Tu chvíľu nerobíš a už máš proste 4 úlohy tam naskočené. No najprv toto pozametám, jo. Nebudete tu robiť bordel na mojej stanici, jasnačka. Najprv sa tu ja to postaram, než vás vybavím. Áno, už idem. Nebojte sa nič, slečna. Ty kokos, ten mi vycucne celú nádrž za chvíľu. $64, kokos, dobre to ale ide. Dáš šlapance? Robíte tu bordel? Patkani. Zákazník u garáže. Zás ďalší, ty vole. Furt je dačo. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť, furt! Čo brácho? Jak sa máš? Jasnačka, prezutie. Ježiš, naše koleso, ty vole, však furt tu má každý defekty, ty kokos, ja len čakám, kedy dojde auto so všetkými 4 prázdnymi kolesami. Tak, vyhod to preč, aj tam nové, tak, zmizni a ja idem upratovať. Ty kokos, už by sme mohli mať väčšiu kapacitu toho skladu, že by som mohol proste viac vecí nakúpiť, lebo proste málo toho mám, chápeš? A to je celé tým, že mám malú kapacitu skladu. Keď mám väčšiu kapacitu skladu, ja mám teraz kapacitu 200. Keď mám tak 500, tak vlastne môžem proste
viac toho tam nakúpiť a mal by som všetko doplnené. Jasné, už idem, nebojte sa nič, už som tu. Som rád, že sa ti ľúbia moje služby, žiadne ďalšie palivo. Môj pozri, aká je cena paliva. 2,5 stále, jaj, musíme počkať do zajtra. Toto nejde takto, musíme počkať do zajtra, chlapci. Akože myslím herného času. No je mi ľúto, brácho, proste nemáme palivo. To vážne? Ja sa budem sťažovať. Rob, čo chceš? Krista, dojdem natankovať a oni proste na pumpe nemajú palivo. Proste my budeme mať palivo až zajtra. Mám idem domov. Dobrý deň, som tu po dovolenke. Jak sa máte dneska, milí pane? Dúfam, že máte dobré sa. To som povedal Maďara, však nevadí. Nech už je ďalší herný deň, pretože už strašne dlho čakajú títo všetci. Scooby-Doo, papa. To som nechcel, sorry. Ne, ja ho môžem vypnúť, ja som nevedel, že ho môžem zrušiť. Ja som to len tak klikol, že čo sa stane, ja som ho zrušil, že it's Dority už som mu povedal. Ospravedlňujem sa, ja som to nechcel. Ja som len skúšal. Skúsme si objednať alkohol zatiaľ. Aspoň dať, čo nech tu máme. Nemôžem, ty vole, nemôžem nic. 15, 200, ukáž, to sa dá ešte, dobré. Plný odpadky zase, ty vole, musím to tu vyhadzovať všetko, hop. Ja hneď vyprázdnim obidva koše, to je najlepšie. Koľko pneumaty, jak na skladke nejakej. Mrzlinka, neviem čo to je, nejaké arašidy alebo čo. Čokoláda. Nemáme palivo, je mi ľúto. That's it? That's it, za 12 centov som ti natankoval, čo mám robiť, keď nemám palivo. Tak, zatiaľ sa postaram o ďalšie auto. No, výborne. No je mi ľúto, proste musíš čakať, brácho. Do ďalšieho dňa, ja benzín nemám teraz. Poďme si teraz namalovať túto našu hnusnú autodielňu, nech to nie je také otrasné. Ja som o tým rozmýšľal, aby to k sebe sedelo, tak to zladím tam bielu a oranžovú strechu. Snažím sa to malovať čo najrýchlejšie, aby som sa s tým nezdržoval nejak extra dlho, pretože ešte máme kopec roboty, ešte musíme palivo nakúpiť, keď bude nižšia cena a proste veľa toho máme. Však pozrite, zase mi tam naskakovalo roboty nad hlavu. Poďme zatiaľ vybaviť zákazníkov, hento počká. Poslednú zákazníka budeme môcť vylepšiť našu pumpu, takže hop. Výborne, kompletný úkol. Vylepšiť svoj čerpací stanici na úroveň 3, tak bereme, ideme na to. Boom! Tu sa na to rozšírilo, ty kokos, to sa tam akurát vojde, to tam prehodím ešte. Tak, bang, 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 tak, super. Čo vám tam vyskočil z rekonstruovať autobusovú zastávku, ty vole, aj autobusovú zastávku, ty vole, fakt. Dobre, poďme si ešte toto domalovať a rozlučíme sa pre dnešok potom. A, už mi stúpla popularita, dobré. Máme tu ešte kopec roboty, dáme páni, pred sebou. Je tu ešte kopa roboty. Teraz sa mi rozšírila moja pumpa, teraz to môžem zase malovať, ty vole, celé odnova. No, teda aspoň to, čo sa mi tam rozšírilo, musím namalovať. Jak to tu vyzerá, kokos. Ďakujem za pozornosť ďalšej časti z hry Gas Station Simulator. Pokračujeme na budúce, je tu toho fakt, že ešte kopec. A vidíme sa, majte sa a ahoj. Kokos, hodinu to točím, ty vole. Hodinu to točím. A mám pocit, že som skoro nič neurobil. Už proste behám hore dole, jak taký kuj. A mám pocit, že som ešte proste skoro nič neurobil. Fakt, že skoro nič.